Takže zdravím vás všetkých, ktorí ste prišli na tento daný live stream, otvorený live stream, ktorý je pravidelne pondelok a mám tu jedno oznámenie pre všetkých z vás. Tento market ma totálne zabíja, normálne mám totálnu neproduktivitu aj na Patreone, aj tu. Aj keď na Patreone mi viacerí rozprávate, že toho kontentu tam dávam celkovo dosť, ale mne sa to príliš veľmi nezdá, keďže mám veľké plány, alebo mal som veľké plány a stále mám veľké plány, čo sa Patreonu týka na vytvorenie stratégie ďalšej, takej jednoduchejšej, hlavne teda na taký midterm, čo sa týka kumulácie a aj tradingu. To mi zatiaľ teda ide extrémne pomaly, takisto ako ide Bitcoin pomaly, ale zabije ma proste totálne Bitcoin a práve preto ďalší týždeň šľus, žiadne live streamy, možno potom od piatku, piatok, sobota, nedeľa, ale cez týždeň si dám totálny pokoj, odchádzam zo Slovenska len na taký mini výletík a proste nebudem, uvidím, možno budem rešiť videá, možno nebudem rešiť videá, minimálne posty určite chcem dávať na nejaké zaujímavé coiny. Uvidíme podľa toho, že koľko času bude mať, ale chcem si aj ja trošička oddychnúť od tohto daného marketu dneska, alebo tento týždeň. Minulý týždeň bol celkovo dosť bláznivý, čo sa tradeov týka, toto mi tu ešte aj spadne. A mám taký pocit, že tento týždeň bude takisto brutálne zaujímavý, keďže altcoiny odpaľujú úplne, ale že úplne dekel. Tam, kde nie je likvidita a volatilita, čo je napríklad na Bitcoine, tak to nám vynahrádzajú prakticky altcoiny, ktoré idú úplne, ale že fakt, že úplne šialenie. Keď si dáte Crypto Total Market Cap Excluded Bitcoin and... Dobre, pôjdeme na to, potom si to pozrieme. Dobre, čiže ďakujem veľmi pekne, poďme sa teda pozrieť na to, čo každý z dovolené, ešte ma tu aj provokujte, autosamolepky, zdravím ťa. Poďme sa teda pozrieť na to, čo nám prináša market. Market zatiaľ teda poskočil 0,5% do plusu. Bitcoin mal nejaký mini pokus $29,450, zatiaľ teda uvidíme, že či je teda ukončený ten pohyb alebo nie. Najväčším víťazom dneška je Heather Hashgraph 17,5%. Na to prišla aj správa. Ja si Heatheru akože nemám rád ten token, ale vďaka práve tejto danej správe ho longujem skoro celý deň a je to môj iba jediný trade, kedy som ešte tradoval ráno nejaké tie coiny, niečo som tam shortoval, bolo fakt, že strašne veľa toho je na markete, extrémne zaujímavý market, ak ste trader a ak máte hlavne čas, lebo nie je to príliš najľahší market, keď si otvoríte trade a proste idete v trende, to teda nie, lieta to fakt, že ako blázon, treba byť dosť brutálne aktívny. Radix, Coinflux, Fracture, Apecoin, Uniswap, Render, Torchain, VeChain a tak ďalej, čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu je Roll Bitcoin, XDC Network, Flexcoin, Stellar, Shiba Inu, Leo Token, Shiba je úplne že nádhera, ako toto napríklad ide veľmi pekne postupne smerom dole, Bidrumer, Seldy News zatiaľ sa teda koná na tomto coine. Dobre, Bitcoin is going nowhere, alebo teda konečne Bitcoin, dúfajme, že teda ide tým správnym smerom, lebo hej, vidno, že proste ani bíci, zatiaľ ani medvede, hej, keďže zatiaľ to tu nie je nejako katastrofálne, ale ďalšie potvrdenie toho, že zatiaľ teda bíci nemajú vôbec energiu vystúpať smerom hore a práve preto ja som zástanca toho, nech to proste dumpne poriadne, nech sa aj bíci trošička zobudia, lebo toto je tu čistá katastrofa, čo sa marketu týka. Dobre, poďme teda rovno na správy. Čo sa týka správ, máme tu nejakú zaujímavosť a myslím si, že taká tá realita a pravda prichádza od bývalého zástupcu SEC-čka Johna Reda Starka, ktorý sa vyjadril, že proste neexistuje, že Bitcoin spotové ETF-ka budú schválené a to konkrétne dovtedy alebo do tejto danej garnitúry, ktorá teraz vládne v Amerike, neexistuje, že sa schválí bitcoinové spotové ETF-ko. Pokiaľ tam bude GG stále sedieť a pokiaľ to budú mať pod palcom demokrati, tak nevyzerá to príliš veľmi lákavo. On to vyjadril nie v show, ale na takomto svojom twitterovom poste, kedy tam napísal, že neexistuje, že budú schválené bitcoinové spotové ETF-ka a budú aj naďalej zamietané. Čo je na tom také hrozné,
je, že Bitcoin, ako si môžete všimnúť, potrebuje nejaký odpaľovací mechanizmus, ktorý tu zatiaľ teda nie je. A práve tým odpaľovacím mechanizmom, ktorý by mohol dosiahnuť, alebo teda Bitcoin by mohol dosahovať nové all-time high a konečne robiť niečo zaujímavé, keďže za mojej začiatočníckej éry v kryptomenách Bitcoin robil bežne 10% pohyb na deň, teraz 10% nespravil ani za niekoľko týždňov, čo je úplná katastrofa. A to je ten najväčší problém, že GG by tam mal sedieť ešte rok a pol. Rok a pol tam bude Gary Gensler ešte sedieť, pokiaľ neprídu nové voľby, následne uvidíme, že kto vyhrá a ešte aj tam nebudeme mať vyhraté, lebo ako náhle to vyhrajú demokrati, môžeme sa tešiť na to, že ďalšie 4 ročné obdobia alebo 4 roky proste neuvidíme bitcoinové spotové ETF-ko, keďže bude to rovnaká story. Ak to vyhrajú republikáni, tam je stále väčšia šanca toho, že by to mohlo predsa len prejsť, hlavne skrz toho, že u republikánov máme viacero crypto-friendly ľudí. Síce aj u demokratov, ale neviem, že či príliš veľmi veľkú šancu majú práve demokrati, keďže na nich je nastratý kompletne celý svet, nielen Amerika. Čo by bolo veľmi zaujímavé je, že práve Hester Pearceová, keby vyhrali republikáni, by sa mohla stať novou zástupkyňou a hlavou SEC-čka. Toto nie je potvrdené, toto je čisto špekulácia práve tohto pána Reda, ktorý presne o tom špekuluje, že ona by bola práve tou najlepšou osobou, ktorá by mohla si sadnúť na túto stoličku zase. Hej, tu nám musíme, ešte to nie je potvrdené, ešte to nie je schválené, hej, minimálne to potrvá nejaký ten rok a pol, toto by bola, myslím si, že obrovská správa, ale dúfajme, že Hester Pearceová, čo je prakticky kryptomama, by nezastala presne takú istú úlohu ako Gary Gensler, keďže Gary Gensler bol takisto nenormálny veľký optimista, čo sa týka krypta, pokiaľ učil na MIT a následne ako si sadol na stoličku SEC-čka, tak je to čistá pohroma pre kompletne celý market. Čo sa týka prezidentských kandidátov, u Joe Biden, neviem, či sa dožije tej ďalšej kandidatúry, ale možno teraz sa mu to nejakým zázrakom podarí, že ho budú držať ešte na nejakých super liekoch ďalšie 4 obdobia, ak ho teda schvália, ale nevidím to príliš veľmi rúžovo, že by, akože neviem, že či demokrati alebo republikáni vyhrajú, ale Joe Biden, neviem. Tých kandidátov tu nedali príliš veľa, čo sa týka demokratov. Dúfajme, že teda ak vyhrajú demokrati, tak to bude práve Kennedy, mladší, skrz toho, že proste on je obrovský pozitivista voči Bitcoinu. Nehovorím, že keď, alebo teda nemôžeme očakávať to, že proste či už demokrati alebo republikáni, keď prídu do ofisu, tak okamžite schvália Bitcoin ako legálne platidlo. Ani republikán, ani demokrat to proste neschváli. Len aby aspoň trošičku sa povolili tie opraty, čo sa týka kryptoregulácií v Amerike. Čo sa týka republikánov, tam asi najväčšími víťazmi alebo najväčšími lídrami sú práve Trump. Hej, ten má najväčšiu šancu, mám taký pocit. Potom je tam Suárez, Ron DeSantis. Ron DeSantis si to trošička pokášal, ale toto sú takí traja najhorúcejší kandidáti. Ale napríklad, keď sa pozrieme na kandidátov, tak DeSantis, extrémne pozitívny názor voči kryptomenám. Takisto tu máme potom Ramaswamy, ten je takisto veľmi otvorený myšlienke kryptomenám. Mike Pence, ten určite nevyhrá. Suárez takisto otvorený kryptomyšlienke, Donald Trump nie je otvorený kryptomyšlienke, ale má vyše $500,000 zainvestované v E3, alebo teda, ako viete, predal tie svoje NFTčka, čiže uvidíme, možno by sa celkovo pozitívne naladil aj on, čo sa kryptomien týka. A čo sa kryptomien týka a prezidentských kandidátov, tak máme tu nejakých zástupcov v Amerike, ktorí sú priaznivo naladení. Takisto aj v Európe a skoro v každej jednej krajine máme už novú generáciu ľudí, ktorá začína chápať dôležitosť Bitcoinu a kryptomien, a to aj vďaka tomu pushu, ktorý prichádza na CBDCčka. Čo je dobre vidieť, že v Argentína mala obrovské prekvapenie, kedy primárky vyhral Javier Milei, je to prakticky prezidentský kandidát a ten vyhral primárky v Argentíne. On, jeho príliš veľmi média a teda nikto ho nemá rád, čo sa týka zástupcov rôznych krajín, Amerika, Európska únia, tí nie sú príliš veľmi naladení pozitívne tejto danej myšlienke, a to hlavne skrz toho, že on má dosť taký radikálny postoj a pohľad na politiku ako tak.
Baku, hej, čiže on sa viackrát vyjadril, že by kopol do ryti kompletne každého a že by si sa snažil to, aby proste peso išlo a nejako posilnil to peso. Centrálne banky o centrálnych bankách rozpráva úplne vynikajúco, že sú to všetko skémery, ktorí proste okrádajú obyčajných ľudí a že by mal zbanovať alebo totálne zničiť centrálne banky, že prakticky dostávajú ľudí v Argentíne do stále väčšej a väčšej biede, práve kvôli týmto daným rečiam získava takú obrovskú popularitu, ale takisto sa vyjadril pozitívnejšie ku kryptomenám. Nevyjadril sa nikdy tak, lebo tu na v tomto článku popisujú, sú tu brutálne veľa reklam, čiže Brave browser, ktorý by ste si mali stiahnuť, tieto reklamy vám nezobrazuje. Tak pozitívne sa vyjadril ku kryptomenám, ale nikdy sa nevyjadril, hej, že by mal byť Bitcoin nejakým legálnym platidlom, že tak ako to je v Salvadore, to asi ťažko, ale má pozitívne naladenie a je pro krypto, hlavne teda keď si uvedomia ľudia, že čo sa deje v Argentíne s ich menou, tak ani sa nečudujem, že proste on má takéto šialený push a dokázal prebehnúť kompletne každého jedného kandidáta, a keď proste brnka na tie správne struny, hej, keďže ľudia v Argentíne toho musia mať fakt, že úplne, ale že úplne dosť. Očakávali, že on skončí tretí a nakoniec skončil prvý. Čo už nie je až taká pozitívna správa, že oni sa do neho pustia ako osy z každej jednej krajiny, konkrétne Reuters už začali o ňom písať zle v Amerike a kade aké médiá začínajú písať, že proste toto je extrémne zlý kandidát pre Argentínu, že to ublíži Argentínčanom. A je tam jedna vec, na ktorú budú môcť útočiť, a to je práve to, že on má už nejaké prsty v skéme. Zase toto môže byť taký ském, že ani o tom nevedel. Kto vie, možno na tom zarobil peniaze, možno nie. Bola nejaká, že vraj, burza v Argentíne, CoinX sa volala, ktorá, že vraj, mala automatizované trady nejakého AI bota. Tu na to už začína byť také, že červené vlajky tam museli skákať. A on to aj promoval dokonca na svojich stránkach, na svojej platforme, na Instagrame. A prišlo sa na to, hej, že to predsa len bol scam. Ľudia prišli zhruba o nejakých 300 000 dolárov v dolárovej hodnote, hej, čiže konkrétne to bolo zhruba nejakých 30 miliónov až 40 miliónov peso, čiže 300 000 dolárov. V tejto krajine, kde máte obrovskú, ale že obrovskú infláciu a stratu peňazí, stratu hodnoty peňazí, 300 000 dolárov je mega veľa peňazí, čiže uvidíme, že či to začnú vyťahovať médiá, podľa mňa určite, a uvidíme, že či teraz si sadne aj za prezidentskú stoličku, alebo nie. Čiže toto sú také pozitívne správy. Ďalšia pozitívna správa prichádza zo Singapúru. Singapur a Červený kríž v Singapúre začína prijímať crypto donation, čo je celkovo skvelá správa, hej, ak to pomôže dobrej veci, prečo by nie. Kryptomeny sú tu vytvorené na to, aby nám pomáhali celkovo. Prijímajú aj CBDCčko, ale tak čo sa dá robiť, hej, čiže prijímajú Bitcoin Ether, Bitcoin Cash, Litecoin, Doge a ešte viacero kryptomien, čiže myslím si, že celkovo dobrá správa. HBAR odpálili úplne dekel, a to hlavne kvôli tejto danej správe, že ich platforma, alebo teda platforma, ktorá je postavená na HBAR platforme, tak bola integrovaná na FedNow. Ako viete, FedNow je platobný systém, ktorý funguje 24/7. Krypto funguje už 10 rokov, tak ale okej. Okay. Všetci sú z toho zbláznení, že FedNow je úplne najlepšia vec na svete, čo nie je, ale okej. Okay. A FedNow pridali na svoju platformu, alebo teda FedNow podporuje práve Drop Incorporated. Je to platforma, ktorá rieši mikrotransakcie, alebo teda mikroplatby. Niečo podobné medzi Paysafeom a PayPalom, hej, nejaká taká aplikácia, tu nás môžete pozrieť ich platformu. Asi teraz sa celkovo postupne rozbiehajú, je to predsa len moderná aplikácia, platobná aplikácia, čiže toto je celkovo dobrá správa. Oni boli pridaní práve na FedNow, toto úplne začína odpaľovať dekel, hlavne skrz toho, že táto platforma je postavená práve na HBAR platforme, hej, oni to oznámili, že prakticky túto spoločnosť oni podporujú, alebo začnú využívať práve FedNow, okamžité platby. Čiže kvôli tejto správe HBAR pušuje ako blázon. Čo sa týka HBARu a každého jedného coinu, ak vidíte nejaký coin, a toto rozprávam patrónom, patróni to musia vedieť už naspamäť, ak vidíte nejaký coin, ktorý páli proste 5-10%, robí to neskutočne silný pohyb,
nechoďte ho shortovať. Choďte s trendom, nechoďte proti trendu. Minimálne v ten prvý deň, netreba ísť proti trendu skrz toho, že po väčšine to trvá 1, 2, možno 3 dní, pokiaľ ten trend začne trošička chladnúť a potom sa uvidí, že či príde nejaká väčšia korekcia a koin sa vráti na tie isté hodnoty, alebo zažijeme mini korekciu a ďalší follow-up smerom hore. Čiže treba rozumieť svojej strategii a takisto aj indikátorom. Coca-Cola, tá prichádza s NFT-čkami budú mať NFT-čka postavené na Base protokole. Base začína celkovo dosť šľapať, čo sa týka viacerých projektov, ktoré tam začínajú odpaľovať. Base oznámili, že majú to svoje Crypto Summer a to Crypto On-Chain Summer, pardon, to celkovo bude spúšťať, alebo na tejto platforme budú oznamovať viacero projektov práve svoje NFT-čka, alebo teda spolupráce. Dneska to bola konkrétne Coca-Cola. Ja neviem, ja by som do takýchto vecí neinvestoval, hlavne teda, ak nejaká spoločnosť, veľká spoločnosť prichádza, tradičná spoločnosť prichádza do NFT marketu, podľa mňa to vôbec nemá cenu. Tie NFTčka môžu byť veľmi pekné, tá reklama, hej, tie reklamy sú fakt, že veľmi pekné, ale myslím si, že NFTčko nebude mať nejakú extrémnu cenu, aby sa na tom dalo zarobiť skrz toho, že proste videli sme to už viackrát, Dolce Gabbana, Nike a tak ďalej a tak ďalej, a príliš veľký hype to nemalo. Čo má, ale hype je určite gaming sektor, ktorý sa začína stále viac a viac rozbiehať. Aj keď na tomto kanále už neinformujem až toľko o tých gaming projektoch skrz toho, že je tu fakt, že strašne veľa projektov a práve vy mladí ľudia, ktorí riešite, ktorí máte ešte čas na somariny, by som to takto povedal, a máte čas hľadať, ste gaming naladení, tak určite choďte na stránku Decryptu. Decrypt je určite najlepšie médium, čo sa týka takých tých gaming projektov, zaujímavých projektov, fakt, že niekedy sú tam také všelijaké projekty, ale strašne veľa informácií, kde môžete vy vyskúšať nejaké veci, konkrétne Farmville Creator, alebo teda tvorca, spustí NFT hru postavenú na Ether sieti, bude sa volať Sugartown, zatiaľ teda spustili iba na ich platforme, na ich Twitteri, alebo teda X, také mini introduction, určite to treba sledovať skrz toho, že myslím si, že práve chýba tomu NFT sektoru a gaming sektoru a cryptogaming sektoru práve nejaká platforma a využitie na mobilnej sfere. Ako náhle tu bude mať nejakú brutálnu hru, čo je dobrá a čo je postavená na ktorá je položená na mobilné, primárne na mobilné zariadenia, tak to môže byť obrovský odpal a hlavne posun, čo sa týka kryptomarketu. Máme tu viaceré platformy, napríklad tie, čo keď ste behali, no zabudol som ich názov, keď ste behali, tak ste získavali tokeny a v začiatku to nemalo vôbec žiadnu cenu, hej, išli ste si zabehať, dostali ste nejaké tokeny, ale následne to buchlo na také hodnoty, že niektorí brali aj 20 000 dolárov za tú svoju aktivitu, ktorú vykonávali v úplných začiatkoch. Čiže minimálne kliky, klaky, oplatí sa to stiahnuť, preto treba mať nejaký ten kryptotelefón, hej, čiže keď sa tam niečo poserie, tak sa tam nič nestane, čiže určite odporúčam viacero zariadení mať. Dobre, toto by bola posledná správa, ja sa s vami lúčim, my sa vidíme v ďalšom videu a zatiaľ sa majte.